Last one close the door. So you come further and close the door. V roku 1951 sa dobrovoľní rožňovskí jaskyniari pomocou potlačika, ktorý tu môžete počuť, dostali prvýkrát do tejto prvej siene objavičov. V tomto roku len objavili 1200 metrov dlhé jaskyne chodby a sprístupnená trasa bude iba 530 metrov. Bude rozdelená na dve vetvy. My si teraz prejdeme celou pravou vetvou jaskyne, na konci sa otočíme a pôjdeme hore po schodoch do ľavej vetvy. V prvej sieni ešte tzv. Vrčka nemôžno vidieť, ale môžeme tu vidieť všetky druhy kvaplov, aké nám tu rastú. Vie mi niekto z vás povedať, o aké kvaple ide? Sú tri veľmi jednoduché. Boli ste už v jaskyni? Boli. Presne tak. Takže prvé, ktoré nás tu zhora nadol, sa nazývajú stalaktity. Presne tak, stalaktity. Druhé, ktoré rastú zo spodku sú stalagmity. Presne tak, stalagmity. A posledné stalagnáty, alebo teda jaskyne spokry. Výborne, tak asi vážne musí byť potom, to už je všetko. My teraz prejdeme už teda ďalej gotickou chodbou, kde už teda budete vidieť prvé brčka a krásne klenby našej jaskyne, čiže odporúčam sa pozerať hore na dva. Ja, ja. No. You? Oh. You have chicken. This is signal, is no. Before when we come only summer never have water lah. Now have water. Yeah, aj zapísala do svetového dedictva UNESCO. Za vrčkami môžete vidieť jaskynné srdce, ktoré tu máme. A po ľavej strane si všimnete stalagmit, ktorý pripomína hrad Strečno. Prejdeme teraz ďalej, poprosím vás si dávať znova pozor na hlavy.
Zasraní turisti. Že páne turisti budú. Smlí to jak chladno. Či? Aha, majú vodu. Never before have water here. Right? Yeah, but not so much like this. Very, you see, so much clean water. That time we can have also the not so much. Mm. Yeah, what? Be booming filter. Use filter. Use cave filter. For the cave. Water. You are small for your good. Nachádzame sa v Sienville a Sienville si berie názov od jazierka, ktoré tu dole môžete vidieť. Toto jazierko sa naplňa po silných intenzívnych dažďoch, alebo teda po zimnom odmechu. No a máte aj veľké šťastie, že ste práve teraz prišli na prehliadku, keďže tu vidíte vodu a vidíte jaskyňu v tej pravej kráse s touto vodou. Väčšinou, keď je leto, tá voda tu nie je, keďže sú suchá a vtedy máme úplne suchú túto jaskyňu. Hore v rohu si už všimnete aj krásne naprosto narastené brčka. A tieto brčka, ktoré tuto vidíte, môžete vidieť čo z najbližšia. Čiže keď sa pod nich postavíte a zapozeráte sa do nich, uvidíte, že tieto brčka sú naozaj duté. Vznikajú veľmi jednoducho, a to teda tak, že majú v sebe vnútorný kanál, cez ktorý táto voda preteká. Voda brčko vymije znútra a maličkú kvapôčku, ktorú si všimnete na konci, tak ona keď teda spadne alebo praskne, potom sa vytvorí nový prstenec čistého kalcitu na konci tohto brčka. Brčka tým, že vznikajú veľmi jednoducho, rastú ale teda veľmi pomaly. A to teda tak, že milimeter kubický narastie raz za 10 až 15 rokov. Čiže odhaduje sa, že ich vek sa počíta niekde na stovky, tisícky rokov, ak teda nie viac. Prejdeme pomaličky ďalej.